Mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Bratia a sestry, schádzame sa dnes, druhú adventnú nedeľu, aby Duch Boží k nám nanovo hovoril, aby sme mohli načúvať Jeho hlasu, aby sme Jeho slova mohli počuť aj sľuby, ktoré nám dáva. Pán Boh cez prorokov sľuboval, že príde. A to sa stalo. Prišiel raz v betlehemskom dieťati, sľuboval, že zošle svojho ducha na všetkých ľudí a skutočne Boh svojho ducha zosiela. A on sľúbil, že príde ešte raz ako Pán a kráľ a my veríme, že tento sľub takisto splní. Tak ako sľúbil a splnil všetky tie sľuby, ktoré dal predtým. Nech sám Pán Boh je aj dnes nám milostivý, nech sa k nám prizná a svojim duchom mocne pôsobí v nás. Tieto dnešné služby začneme predspevom o Ježiši v mene Božom. O Ježiši, k nám z neba zostúpil,
kostiach Pánu Bohu. A na zemi pokoj ľuďom, dobrej vôle. Amen. Pán Boh, buď s vámi. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde, pomodlíme sa. Milý a svätý Pane Bože náš, prosíme ťa pokorne, prebuď nás, aby sme boli pripravení, keď podľa zaslúbenia príde Tvoj milý Syn, Ježiš Kristus. Dopraj nám, Bože, pokoja, privítať a prijať ho s radosťou, a tak Ti so srdcom čistým a úprimným, s ostatnými ľuďmi, ba so všetkými národmi slúžiť verne až do smrti. Napokon nám popraj, aby sme ťa mohli i vo večnosti oslavovať jedným srdcom a jednými ústami. Teba Boha v Trojici jedného, požehnaného na veky vekov. Amen, amen, amen. Dnešná svätá nedeľná epištola napísaná je v liste rímskym kresťanom v 15. kapitole. Preto prijímajte sa vo spolok, ako nás aj Kristus prijal na oslávenie Boha. Hovorím totiž, že sa Kristus stal služobníkom obrezaných pre pravdu Božiu, aby potvrdil zasľúbenia dané Otcom, a že pohania oslavovali Boha na milosrdenstvo, ako je napísané. Preto velebiť ťa budem medzi pohanmi a spievať žalmy Tvojmu menu. A zase hovorí písmo, radujte sa, pohania, spolu s jeho ľudom. A zase chváľte Pána všetky národy a velepte ho všetci ľudia. A zase Izaiáš hovorí, bude koreň Jeseho a v toho, kto povstane vládnuť nad národmi, budú dúfať národy. Boh nádeje, nech vás naplní všetkou radosťou a pokojom vo viere, aby ste sa mocou Ducha Svätého rozhojňovali v nádeji. Amen, amen, amen.
zdara na Kriste môj. Ty moje srdce zahrej zhoň, lúčami sveta svojho. Chráň stánok ti a krehkého a dary Ducha Svätého do srdca zošli môjho. Buď v ňom hosťom a vládni tam, môj drahý Pán, v Tvojej večnej. Daj sláve žiť nekonečnej. Dnešné sveté nedeľné evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Marek v 1. kapitole. Keď Jána uväznili, prišiel Ježiš do Galilei, zvestoval evanjelium Božie a hovoril: naplnil sa čas a priblížilo sa kráľovstvo Božie. Pokánie čiňte a verte v evanjelium. Chvála Tebe, Hospodine, halleluja.
Milosť vám a pokoj od toho, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde, od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, Hospodin už skrze prorokov dal sľuby. Mnohé z nich sa naplnili a tie, ktoré sa nesplnili doteraz, sa určite splnia. A nad hospodinovými sľubmi chceme premýšľať aj my dnes a chceme premýšľať nad proroctvom z proroka Joelovho, preto z úctovo proti slovu Božiemu povstante a vypočujte si z knihy Joelovej 3. kapitolu nasledovne. Potom vylejem svojho ducha na každé telo a vaši synovia a vaše dcéry budú prorokovať. Vaši starci budú mávať sny, vaši mládenci videnia budú vídať. Aj na otrokoch a otrokyne vylejem v tých dňoch svojho ducha a dám znamenia na nebi i na zemi, krv a oheň a stĺpy dymu. Slnko sa zmení na tmu a mesiac na krv, skôr ako príde veľký a hrozný deň Hospodinov. A každý, kto vzýva jeho meno, bude zachránený. Lebo na vrchu Sion a v Jeruzaleme bude záchrana, ako zasľúbil Hospodin. A medzi vyslobodenými budú tí, ktorých Hospodin povoláva. Amen. Bratia a sestry, advent je čas príchodu Mesiáša Krista. A Kristov príchod je spojený s príchodom Božieho kráľovstva. On je totiž ten, ktorý prišiel nastoliť bohovládu v srdci človeka. Lebo tam, kde vládne Pán Boh, tam je jeho kráľovstvo. A túto vládu on nepresadzuje silou zbraní, ani mocou zbraní, ale robí to mocou svojho ducha. Ducha, ktorý je vyliatý na všetky národy. Pán Boh nám dal vedieť skrze prorokov, že on príde. Že príde Mesiáš a s ním príde jeho kráľovstvo. A raz sa to už splnilo. Splnilo sa to na Vianoce narodením Ježiša. No Pán Ježiš znovu odišiel k svojmu otcovi pripraviť miesto verným a slúbil, že on zase príde. Príde so svojou vládou, so svojím kráľovstvom. A keď odišiel, tak nám tu zanechal svojho ducha. A od tohto dňa sa začali, bratia a sestry, posledné dni sveta. Viete, dnes, keď si kliknete na internete, koniec sveta, môžete si kúpiť miestenku do neba. Mnohí ľudia skutočne aj zo strachu iných chcú vytlcť peniaze, ale Božie slovo hovorí o niečom úplne inom. Božie slovo hovorí, že od letníc, teda odkedy bol zoslaný Duch Svätý, až do tohto Pánovho dňa, kedy Pán Ježiš príde, kedy sa druhýkrát vráti, odvtedy, od prvého príchodu do druhého príchodu, trvá posledný deň, posledný čas. A táto doba, ten posledný čas, je doba príležitosti aj pre nás. V tejto dobe žijeme práve my, kedy nám Boh ponúka úžasnú príležitosť. Príležitosť k záchrane. A čo nám Pán Boh hovorí? Čo hovorí skrze proroka? Čo Boh slúbil ústami proroka Joela? No Hospodin Boh tu sľubuje také 3 veci. To prvé, čo vidíme, Hospodin sľubuje, že potom vyleje svojho ducha na všetkých. To je Hospodinov sľub. Kedy? Kedy to urobí? Už čítali sme v tom prvom verši, potom vylejem svojho ducha. Kedy je to potom? No, možno keď sme sa pozreli na tú predchádzajúcu kapitolu, tak by sme to trošku viac pochopili. Joel totiž v predchádzajúcej kapitole hovorí o hrozbe pre Boží ľud, o treste,
o ich vine, o ich zlyhaní. Ale zároveň hovorí aj o výzve k pokániu, k obráteniu. Joel hodnotí, ako na tom sú, že sú na tom veľmi zle pred Bohom. Že roznevali, urazili Boha, prehrešili sa proti nemu, ale vyzýva ich k pokániu a obráteniu. Teda to hospodinové potom môže znamenať práve tento čas. Potom, keď budeme činiť pokánie, keď budeme prosiť o zmilovanie, potom, keď si uvedomíme svoju biedu, svoje zlyhanie, svoj hriech pred Bohom. Hospodinové potom môže znamenať, teda potom, po dokončení tej kázne, nad spreneverením, nad porušeným ľudom, po jeho návrate celým a nerozdeleným srdcom k Hospodinu, po jeho ľútosti, po pláči nad svojou biedou, nad svojim zlyhaním. Ale zároveň to môže znamenať aj neskôr, keď to ja uznám za vhodné. A myslím si, že spolu to dáva logiku. Potom bude neskôr, ale to neznamená, že to bude bez pokánia. A tak sa to aj stalo. Duch Boží bol vyliatý na učeníkov, na letnice. Potom, keď sami spoznali, uznali vinu, keď pozrieme na samotného Petra, zaplakal. Vtedy Boh zosiahol svojho ducha. Teda kedy? Už potom. A čo Hospodin potom plánuje urobiť? No Joel tu hovorí, potom vylejem. Toto slovo je tu v imperfekte, to znamená, že už sa niečo stalo, ale zároveň sa to neprestajne deje. Vždy to platí, vždy to trvá. Mohli by sme teda možno to preložiť, že potom vylejem a neprestajne budem vylievať. Neprestajne ten duch bude tu, bude prítomný. Až do tohto hrozného dňa, o ktorom tu Joel hovorí. A čo Pán Boh sľubuje? Že urobí potom? Už hovorí o vyliati. O vyliati ducha. To vyliatie možno by sa dalo lepšie preložiť, ale neviem nájsť ani to správne slovo, ale je to poukaz, to vyliatie na dážď, na rosu, na požehnanie. Je to poukaz na prudký tropický lejak. To slovo je tam v podstate použité. Nejde tu teda o nejaké iba mrholenie, ani o nejaké iba prehánky, alebo o nejaký dážď či dáždik, ale ide tu o lejak, teda o vyliatie, o lejak ducha. A ten lejak je vlastne obrazom, prejavom Božej štedrosti. Božieho štedrého daru ducha. Že to nebude iba to, že Boh sem tam na 1, 2, 5 či 10 zošle svojho ducha, ale na milióny z nás. Duch Svätý, bratia a sestry, je v starej zmluve zmienený iba 2-krát. Ako možno zo pár kvapiek, ako rosa z hora. Ale v novej zmluve to tak nie je. V novej zmluve je to niečo úplne iné. V novej zmluve je Duch Svätý od samého začiatku spojený a spájaný, ba až bytostne zviazaný s osobou Pána Ježiša. Pán Ježiš je počatý duchom a Duch Svätý o ňom svedčí. Na koho má byť ten duch vyliatý? Joel hovorí na každé telo. Teda to znamená v prvom rade, že nie len na Izrael, nie len na ten prvý Boží ľud. Každé telo však tu neznamená, že Svätý Duch bude daný všetkým tvorom, teda aj zvieratám. Dar ducha je zasľúbený len ľuďom, ktorí sú stvorení na Boží obraz. Každé telo znamená, že tu ide
o rozličné skupiny ľudí. Ďalej to v podstate prorok pekne rozvádza. Prorok Joel to sám vysvetľuje, že Svätý Duch bude vyliatý na ľudí, keď hovorí, že bude vyliatý bez rozdielu pohlavia, teda aj na mužov, aj na ženy. Bude rozliatý bez rozdielu veku, teda nie len na starších, ale aj na menších, dokonca aj na deti. Že bude rozliatý bez rozdielu sociálneho postavenia, teda aj na chudobných, aj na bohatých, na tých, ktorí majú viac, aj na tých, ktorí majú menej. Bude vyliatý bez rozdielu rasy, bez rozdielu národnosti. Svätý Duch je daný všetkým veriacím bez rozdielu. Pre nás dnes to už možno vôbec nie je divné, pre nás, ktorí žijeme 2000 rokov po letniciach, ale v Izraeli toto proroctvo, ktoré zaznelo pred letnicami, bolo dosť divné proroctvo. Viete, učiteľské a svedecké slovo patrilo predsa otcovi, nie synom a už vôbec nie dcerám. Mládenci v zhromaždení starších mali mlčať a ženy tam nehovorili vôbec. Otroci. Veď otrokom patrilo miesto úplne dole. Otrok bol v podstate majetok, ako možno vôl či somár. A Boh aj im sľubuje svojho ducha. Vo veku ducha však všetky tieto stupnice, všetky tie rozdiely v hodnotení stratia zmysel, hovorí prorok. Pred Pánom Bohom nie je nikto väčší a iný menší. Všetci sme na tom rovnako. Pred Bohom sme všetci rovnako. Všetci na tom rovnako. V čom? Už, bratia a sestry, v prvom rade v hriechu. V našom zlyhaní. V tom, že sme všetci padli. Každý jeden sme sa Bohu obrátili chrbtom. Všetci sme rovnako porušení. A zároveň, bratia a sestry, všetci rovnako potrebujeme záchranu a záchrancu. Nie je tu ani jedného, ktorý by sa dokázal zachrániť sám. A to slovo, ako som už spomenul, dostanú aj deti, tak to hovorí prorok. Teda je to niečo úžasné, neslýchané, netypické pre Boží ľud. Aj deti. Veď sám Pán Ježiš bral deti na ruky, dokonca aj nemluvniatá, teda maličké, úplne malé deti, ktoré ešte ani nerozprávali. A hovorí, takýmto patrí kráľovstvo Božie. Teda aj malé deti, aj keď nehovoria, patria Bohu. Dokonca ďalej prorok hovorí znovu divné veci, keď hovorí, starcom budú dané sny. Teda to neznamená, že starším ľuďom sa nič nesníva, ale myslí sa tu na sny od Boha. A toto je opäť veľmi zvláštne. Až na vzácne výnimky totiž Biblia svedčí, stará zmluva, o tom, že sny mali mládenci, mladí ľudia. A naopak sa tu hovorí, že mládenci budú mať videnia, čo mávali zase starší. Videnie na rozdiel od snov sprevádza ten bdelý stav, kedy človek nespí. Čiže Duch Boží spôsobí, že on bude konať rovnako pri všetkých a na všetkých. Bez akýchkoľvek rozdielov. Pred Pánom Bohom sme na tom teda všetci rovnako. V prvom rade všetci rovnako hriešni a biedni. Tak, bratia a sestry, všetci potrebujeme pokánie. Všetci potrebujeme obrátenie. Všetci dostávame rovnakého ducha. A my vieme, kedy sa to stalo. Stalo sa to 50 dní po Kristovom skriesení. Vtedy sa to proroctvo naplnilo. V deň letníc bol Svätý Duch zoslaný na apoštolov a nie len vtedy raz, ale tak, ako som už povedal,
Je to imperfektum, teda to znamená, že bol zoslaný a nanovo je zosielaný. Je tu vždy. Neprestajne je zosielaný, vylievaný ako búrka na všetkých kresťanov. V Božom ľude, bratia a sestry, teda niet kresťanov prvej a druhej triedy. Nie takých kresťanov, ktorí prijali Svätého Ducha a takých, ktorí neprijali Svätého Ducha. Kresťan totiž má ducha. A bez ducha nie si kresťan. Ani jeden človek nemôže veriť bez Svätého Ducha. A naopak, kto má Svätého Ducha, ten verí. To je prvý sľub, ktorý dáva Boh. Ten druhý sľub je, že Hospodin sľubuje, že potom dá znamenie na nebi aj na zemi. No, bratia a sestry, toto je také pekné proroctvo pre mnohých, ktorí chcú možno vyrátať, kedy nastane ten deň, kedy nastanú tie posledné časy. No Božie slovo jasne hovorí, že posledné dni sú od vyliatia Svätého Ducha v deň vetníc až do druhého príchodu Ježiša Krista. To bolo ako predobraz dňa Hospodinovho. A zároveň ako aj začiatok tých posledných dní. A keď to nastane na konci, tam už bude jasne roztriedené, kto je kde. Tí, ktorí sú Bohom povolaní a ktorí ho potom vzývajú, tí budú zachránení. Tí však, ktorí slúžia slnku, mesiacu, teda iným božstvám, možno častokrát sami sebe, tí zaniknú spolu so slnkom a mesiacom. V Jeruzaleme, na Sione, na vrchu Sion a v Jeruzaleme bude záchrana, ako zasľúbil Hospodin. Takto hovorí prorok Joel. Bratia a sestry, kde v Jeruzaleme? Už na Golgote. To je miesto záchrany. To je miesto, ktoré si Boh vybral, aby bol zachránený celý svet. A ja aj ty. Tá celá mesiášská éra, v ktorej sa nachádzame, sa rozkladá medzi dvoma príchodmi. Nachádza sa medzi prvým príchodom Ježiša Krista a druhým. A tá celá éra je érou ducha. Medzi dňom letníc a Pánovým dňom, keď sa Pán Ježiš vráti, trvá dlhá doba. Bratia a sestry, toto je doba príležitosti. Doba príležitosti aj pre teba. Aby si počul Božie povolanie. Aby si aj ty vzýval meno Pánovo. A tak budeš zachránený. Amen. Skloňme sa dnes pred Bohom a takto sa v duchu a v pravde pomodlíme. Bože náš Pane, pred Tebou sa skláňame. Lebo Ty si ten, ktorý dávaš svoje sľuby a ktorý aj jediný plníš svoje sľuby. My častokrát žijeme v obavách, či splníš svoj sľub, lebo vidíme, že my ľudia nedokážeme splniť svoje sľuby. Že sľubujeme mnohé veci ľuďom. Častokrát aj s tým najlepším úmyslom, tým najbližším, ale nevieme ich splniť. Sľubujeme aj Tebe mnohé veci a tiež zlyhávame. Ale ďakujeme Ti za to, že Ty nie si taký, ako sme my. Že nie je ani jeden sľub, ktorý by si Ty nedodržal. A tie, ktoré sa doteraz nesplnili, vieme, že sa splnia. A preto Ti ďakujeme za Tvojho ducha. Lebo Ty si slúbil, že ho dáš všetkým bez rozdielov. A aj my, ktorí sme tu, na Slovensku, v Hybiach, vieme, že Tvoj duch je tu. Lebo keby tu nebol Tvoj duch, tak tu nie je cirkev. Nie je tu Tvoj ľud, nie sme tu my. A preto Ti ďakujeme, že Tvoj duch je tu, že mocne pôsobí, že koná medzi nami.
Ty sám cez proroka Joela hovoríš aj o znameniach na nebi a na zemi. A tie znamenia svedčia o tom, že budú zničení všetci tí, ktorí slúžia iným bohom, ktorí sa spoliehajú na iné božstva, ktorí sa spoliehajú na seba a seba pokladajú za toho najvyššieho. Ty chceš, aby sme mali zdravú seba dôveru, lebo si nás stvoril, ale zároveň nechceš, aby sme sa spoliehali na seba, aby sme boli na sebe závislí, ale len na tebe. A preto ti chceme ďakovať za tú záchranu a za záchrancu, ktorú nám dávaš. Ježišovi Kristovi. Ďakujeme ti, že ty sľubuješ, že každý, kto vzýva tvoje meno na bohoslúžbách v Jeruzaleme, teda na mieste, kde tvoj ľud slúži tebe, že každý bude zachránený. A my ti ďakujeme, že tomuto tvojmu slovu môžeme veriť. Že niet ani jedného, ktorý by vzýval tvoje meno, aby bol zatratený, aby večne zahynul, aby ho čakal ten hrozný deň. Ďakujeme ti, že ty si našim záchrancom, že nás povolávaš, voláš, pozývaš a že tak robíš aj dnes. Ďakujeme ti, že aj dnes voláš svoj ľud, aby teba nasledoval a teba vzýval tu na tomto mieste. Do tvojich rúk sa chceme vkladať. Do tvojich rúk chceme vkladať aj našich najbližších. Náš zbor, celú tvoju cirkev, náš štát aj národ. V tejto chvíli chceme prichádzať k tebe s prosbou o potešenie. Pri rozlúčke s manželom otcom, starým otcom. A chceme ťa prosiť o potešenie. Ty daj nádej smútiacej rodine, lebo ty si sľúbil, že tí, ktorí budú vzývať tvoje meno, budú zachránení. Napriek chybám, napriek nedostatkom, napriek hriechom a pádom, ty sľubuješ záchranu nám, ktorí vzývame tvoje meno. My ti chceme ďakovať za život spolubrata, ktorého sme vyprevadili. Za to, že ty si ho posilňoval v službe, že on mohol slúžiť aj tu, v tomto našom zbore, ako vládal a ako si mu dal dary a schopnosti. Ďakujeme ti za jeho život a prosíme ťa, daj, aby jeho služba a svedectvo boli vzorom a príkladom pre mnohých. Aby tak aj my sme dokázali vzývať a chváliť tvoje meno a dokázali slúžiť tebe tu, v tomto zbore. Potešuj tých najbližších, manželku, deti s rodinami a buď ich pokojom. Prichádzame k tebe s prosbou aj pri jubileu mámy starej, mámy starkej a prosíme ťa o tvoje požehnanie pre ňu. Aby si ju viedol, dával jej síl, dával jej svojho ducha, ktorý by mocne aj v nej pôsobil. Aby napriek veku vedela, že patrí tebe. Prosíme ťa o silu aj o zdravie do ďalších rokov a predovšetkým o tvoju milosť a o to, aby ty si bola jej pánom a záchrancom. Taktiež rodina prosí o potešenie pri spomienke na zosnulú manželku, maminku, starku, na ktorú si spomína, ako aj na ostatných zosnulých. Buď ich pokojom a potešením. Zároveň ťa spolu s rodinou chceme prosiť o zdravie pre ich priateľa. Prosí ťa o tvoje vedenie. Prosí ťa o silu a predovšetkým o lásku, milosť a odpustenie. Aby si pomáhal niesť aj všetky ťažkosti, starosti v chorobe. Aby si bol istotou, že ty chceš človeka priviesť k sebe. Prosíme ťa o tvoje požehnanie preňho. Ak je tvoja vôľa, aby bol zdravý a žil tu medzi nami. A ak nie, tak ťa prosíme, aby tvoja milosť bola vždy s ním. Do tvojich rúk sa vkladáme a ako tvoje deti k tebe ešte všetci voláme: Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše,
ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, oznamujem vám, že dnes o 16. hodine bude zborové presbyterstvo. V pondelok potom o 18. hodine bude stretnutie mužov vo Východnej, preto chcem pozvať mužov z nášho cirkevného zboru na toto stretnutie a zároveň pripomenúť, že keďže je to vo Východnej, aby ste prišli tú 4 hodinku skôr, tých 15 minút, aby sme potom prišli na čas do Východnej. V pondelok zároveň o 18. hodine u nás v zborovej miestnosti bude nácvik tých, ktorí sa učia hrať na gitare. Útorok o 10. hodine bude projektový výbor, teda v útorok o 10. hodine projektový výbor, útorok o 15. hodine konfirmácia, o 17. hodine služby Božie a o 18. hodine spev okolo. Chcem vás pozvať na adventné služby Božie, ktoré budú tu v chráme Božom o 17. hodine. Štvrtok potom o 16. hodine bude detský spev okolo zvonček a štvrtok 17:30 bude biblická hodina. Náboženstvo v škole aj v škôlke bude tak, ako má byť podľa rozvrhu. V piatok o 18. hodine, ak Pán Boh dá, bude dorastová party v zborovej miestnosti na fare. V sobotu o 15. hodine príde milodarov na fare. V sobotu 15:30 detský spev okolo zvonček bude mať koncert vo Vážci, preto chcem vás poprosiť, aby deti prišli potom na nácvik, aby sme sa tam aj dohodli, kedy budeme odchádzať. Detská besiedka potom bude v podstate až po koncerte, ak neprídeme veľmi neskoro. Mládež bude o 19. hodine a kapela o 18. hodine. V nedeľu o 10. hodine budú služby Božie, ak Pán Boh dá, z večerou Pánova, so spoveďou tu v chráme Božom a potom takisto nielen na 3., ale aj na 4. adventnú nedeľu. Zároveň na budúcu nedeľu o 14. hodine bude večera Pánova pre starších v zborovej miestnosti. Ak napečiete koláče a budete môcť priniesť, tak budeme veľmi radi, keď takto budeme môcť poslúžiť aj tým, ktorí sú starší a ktorí prídu k večeri Pánovej. Zároveň chcem vám oznámiť, že 23.12., teda už tesne pred Vianocami, na 4. adventnú nedeľu, chceme mať takú zborovú kapustnicu, na ktorú chceme všetkých vás pozvať. Tak ako sme mali guláš, tak aj kapustnicu chceme mať teraz. Preto bude dobre, keď dáte vedieť o sebe, koľky prídete, aby sme mali odhad, či máme pre 100 či 200 ľudí chystať kapustnicu, čiže pri východe z chrámu bude dobre, keď možno či dnes, alebo na budúcu nedeľu sa prihlásite a poviete, koľky asi by ste prišli potom toho 23. v nedeľu. Zároveň chcem pripomenúť ešte raz, bratia a sestry, že máme mnohé knihy, ktoré si môžete zakúpiť pri východe z chrámu Božieho alebo objednať. Kalendáre, diáre a všetko to, čo je s tým spojené. Sú tam všetky tie knihy v zľave, niektoré za euro, za 2, čiže pripomínam vám to, ak máte záujem, môžete si ich pri východe z chrámu Božieho zakúpiť. Ďalej, bratia a sestry, prijali sme aj milodary, tak ako sme sa aj modlili nasledovne. Pri rozlúčke s manželom otcom a starým otcom, Peterom Pavelom, prosiac o pokoj a potešenie a nádej do srdca, ako sme sa aj modlili, oferuje manželka so synmi a s ich rodinami 100 eur. Zároveň rodina Krankusova 10 eur, rodina Haluškova 10 eur, kmotra Blažena Dudová s rodinou 20 eur, švagrina Emília Pavelová s rodinou 20 eur. Poplatky pri pohrebe činili 36 eur a ofera z pohrebu 201 eur. Nech Boh pokoja i potešenia je skutočne s vami a nech vám dá nádej do srdca. Pri jubileu mami, starej mami a starkej
A pri ostatných rodinných jubileách, ako sme sa aj modlili, prosiac o Božie požehnanie, aby Pán Boh ich celú rodinu viedol a sprevádzal, mysliac pritom aj na zosnulú manželku, maminku a starku, ako aj na ostatných zosnulých a prosiac o potešenie pri spomienke na nich a zároveň prosiac o zdravie pre priateľa, ako sme sa modlili, daruje Bohu známa rodina 50 eur. Neskutočne Pán Boh vypočuje aj tieto naše modlitby. Bratia a sestry, to je všetko v rámci oznámov. Teraz povstaňte a príjmite požehnanie. Neprestajne sa modlite, za všetko ďakujte. Nech Boh pokoja a lásky zostáva so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen. Vyjde hviezda z Jakoba, chváľte Pána. Povstane Gera z Izraela, chváľme Pána. Pánu Bohu nášmu v duchu a v pravde pomodlíme sa. Svätý Bože, nebeský náš Otče, ďakujeme Ti srdečne za veľké tajomstvo pobožnosti, že Tvoj milý Syn Ježiš Kristus má prísť na konci dní ako sudca živých i mŕtvych. Prosíme ťa, pomáhaj nám, aby sme zotrvávali v stálej viere v Teba a ustavičnom vzývaní Tvojho mena až do konca svojho života. Daj nám tiež, aby sme aj posledný príchod Tvojho Syna k súdu očakávali s úprimným pokáním a potom, keď príde, s ním vošli do života večného. Pre tohto Syna Tvojho milého, Ježiša Krista, sudcu, Pána a nášho Spasiteľa, požehnaného na veky vekov.
požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasní svoj tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obrať k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. Bratia a sestry, dnešné služby Božie sa skončili. Hospodin slúbil a to, čo slúbil, on plní a to, čo sa ešte nesplnilo, sa určite splní. Preto takto sa rozíďme v tejto nádeji, že Boh plní svoje sľuby. Podajme si ruky a slúžme tomu, ktorý všetky svoje sľuby dokáže aj splniť. Amen.